Čaute, moje meno je Ela, so mnou tu dneska sedí špeciálny host Pilsy, ktorý nás dnes prišiel pozrieť do predajne Foodshopu v Bratislave. No, ja mám na teba otázky, čo sa týka tvojho nového albumu, ale aj niečo hľadom oblečenia, hľadom fashion. Poďme podľa mňa začať rovno s tým albumom. Prosím ťa, povedz mi, uľavilo sa ti, keď si konečne po 2 rokoch dal zo seba album? Znie veľmi osobne, tak sa pýtam, že či sa cítiš lepšie po tom, čo to z teba všetko vyšlo. Tak nemám hlavne už toľko veľa roboty, ako som mal, takže jasné, už mám čas aj si sadnúť k plejku a zahrať sa niečo a pozerať futbal a len tak sa prechádzať po nákupnom centre alebo ísť do kina. Či sa uľavilo? Asi ani nie, to stále máš ako keby. Ako idú predaje, keď už teraz cítiš, že už je ten prvý deň za nami, streamy? Streamy, akurát včera to bolo vlastne prvý deň, čo to bolo na streamoch, takže takmer... No teraz je to asi už že 1 000 000 streamov za 48 hodín, alebo nejak tak. Prvý deň bol nejakých 700 streamov, alebo tak 700 tisíc. Čiže akože extrém. Predaj už je vlastne ako keby ukončený ten predpredaj. Tam sme predali dosť veľa a teraz sa spúšťa oficiálny predaj. Ale zatiaľ iba v Pantarej predajniach, takže super. Ak ešte niekto nemá CDčko, ja už nemám vypredané, ale Pantarej má stále. Ty už nemáš svoje vlastné CDčko. Ne, bohužiaľ. Ak chcem, musím ísť do Pantarej si kúpiť. Ty keď robíš na niečom, na nejakom novom projekte, čiže to album, klip, niečo, tak väčšinou je to tak ten výrobný proces, že tomu venuješ 100% svojho času, alebo máš nejaké rozpílenie, ktoré popri tom potrebuješ, že ako ten proces prebieha? Tak viac menej je to full-timeová aktivita, čiže... Samozrejme, ale musím mať nejaké rozptýlenie, inak by mi asi hrablo, ale až tak som v tom ponorený, že fakt, že dojdem zo štúdia o 5 ráno, o 4, stanem a zapnem si na chvíľku možno playko, alebo na chvíľku, alebo prečítam si niečo, pozriem nejaký seriál a hneď sa ide vlastne na to opäť. Tam nie je len ten proces nahrávania, tam je strašne veľa pridružených aktivít a procesov naokolo toho, ktoré musíš mať porobené. Takže je to, ako je to dosť vyčerpávajúce. No. A čo golf? Viem, že teraz už si skončila sezóna. Skončila sezóna a ja som posledný turnaj hral niekedy v auguste, koncom augusta. Potom sme sa zavreli fakt do štúdia, že nebol čas vôbec. Aj chalani ma stále volali aj kamoši, aby som išiel, ale tak nemal som čas. Teraz už nemôžem, teraz tento týždeň končí sezóna a už z takejto zime sa mi nechce. Hlavne od augusta som to nedržal v ruke. Ale tak posledný turnaj som bol na 3. mieste, bez tréningu, tak uvidíme. Aké máš skóre teraz? Tak sa tomu hovorí, handicap sa tomu handicap, hovorí. Handicap, áno. Skóre. Skóre máš každý turnaj iné. Handicap mám teraz, neviem, 18 alebo nejak tak. Tento rok som sťahoval. To a super. Ďalší rok to dám, dúfam, že na single digit. Máš niekoho v tom živote? Či už je to artista, nejaký hudobník alebo nejaký človek, ktorý ťa inšpiruje k tomu písať texty nejakým spôsobom? Či už výber tém alebo technika? Asi nikoho. Ako, určite nerobím nič také, že si zapnem niečo a že tento má zaujímavý flow alebo niečo, alebo techniku, dikciu alebo tieto veci a sa to snažím vybrať. Čo ma inšpiruje, tak je môj vlastný život a život ľudí okolo mňa. Čiže to počúvaš sa snažím. Sám seba v aute, keď máš nový album? Keď tvorím, keď je to vo fáze, že pracujem na zvuku albumu alebo pracujem na textoch alebo píšem ten album, iba to. Takže nič iné, iba tie beaty, ktoré budú na album, alebo ktoré ani na album možno nebudú, aj vyberám. A iba to. Takže, ale potom už, ak je to vonku, napríklad už teraz, že je to už vonku, už, ten, už viem, ak to znie, už všetko tú úlohu som spravil, tak už si to nezapnem. Zapnem si to, ale musím sa ale teda kvôli tomu som sa naučil texty. No to som sa presne šiel akorát opýtať, že keď ideš na túru alebo na koncerty, takže to na niekoľko učím sa textom. No. Určite, ale to si spravím potom takú špeciálnu verziu, že si tam niekde nechám hook, niekde si nechám nejaké slovko alebo adlibs a potom už v tej špeciálnej verzii si to potom sa to učím ako keby. Ale tak si tak to vychytáš až po pár šovkách s tými novými vecami. To nie je zase také, jasné, že si to ty povieš dopredu, že takto to bude, takto to bude, ale potom dojdeš na šovku a je to úplne inak, čiže potom sa to iba upraví jemne. To si niekedy úplne okno na koncerte? Ježiš, miliónkrát. A čo bolo najhoršie možné, čo sa ti stalo? Aby som povedal, ale tak skúsim iba tak jemne načrtnúť. Raz sme hrali v MNCčku, tuším, s Hektorom, so Separom a tak. A viem, že strašne podgúražený som išiel hrať. A 4-krát sme opakovali začiatok koncertu, lebo 4-krát sa pustil beat a 4-krát som dal úplne inú pesničku do toho beatu. Ty si super. To bolo skvelé. Ádo už nevedel, čo má robiť. A nikto vlastne nevedel, čo má robiť. Jasne, ani ja som nevedel, čo má robiť. Takže ako, ale je veľa, veľa takýchto príhod. Alebo jak som vo zvolenie kričal celý koncert, že no čo, prejaviť zažijeme. A nedostávalo sa mi nejako dosť. A celý koncert vo zvolenie som kričal, prejaviť za!
Takže skvelé. Super, pozdravujem Prievidzu. Veľa takýchto momentov je. Jasne, pozdravujeme Prievidzu, vidíme sa na turke. Určite prídu. Dúfam, že nebudem Prievidzi kričať zvolen. Ty píšeš veľmi, aspoň teda na môj vkus, píšeš veľmi heslovite. Heslovite? Áno, je, akože celkom, je tam dosť veľa metafora, ale tak vnímam ťa ako inteligentného človeka, takže je to niečo, čo od tvojej tvorby očakávam. Ale napriek tomu si myslím, že slovenský fanúšik nie vždy úplne môže rozumieť, čo ty hovoríš, o čom hovoríš, o čom rapuješ. Preto či čakáš, alebo či sa ti to stáva, že sa ťa ľudia pýtajú, čo to znamená, alebo či skôr proste rátaš s tým, že tomu rozumejú, keď sa nepýtajú a nehovoria ti. Určite je nejaká skupina fanúšikov, ktorá tomu rozumie na prvé počutie. Určite je skupina, ktorá tomu rozumie po pár počutiach a určite je skupina, ktorá tomu nepochopí nikdy. Samozrejme, a väčšinou tam dávam, snažím sa dávať nejaké popkultúrne odkazy v rámci toho, čo sa mi zachytí niekde v mozgu, čo pozerám. Ja strašne veľa na sám informácií, články, seriály, filmy, knihy a on sa ti všetko niekde zachytáva. Jasne. A tým pádom sa mi to potom aj odráža ako keby. Tak tie referencie sú tam akože. A ja veľmi rád používam tie referencie, to je taký jeden z mojich trademarkov v tej mojej tvorbe. No a viem, že existuje nejaká verzia toho genius.com, kde aj snažia sa ľudia dávať ako keby tie moje texty. Niečo je vysvetlené OK, že som si to minule pozeral, keby niekto označil, niečo je samozrejme úplne inak, jak som to. Ale tak. A už si tam niekedy aj ty dal, že artist. Ne. To by som asi musel mať nejaký prístup tam a to nemám. A ono na Slovensku to asi nie je tak zaužívané ako v Amerike. Uh-huh. V Amerike je to bežné, ale. Inak je to škoda, lebo ja akože Genius dosť sledujem. Tiež si myslím, že mohlo by sa to nejak rozbehnúť, lebo ja to akože dosť sledujem. Ja veľa študujem texty a práve veľa slovenských mi častokrát je menej jasných ako tých anglických, lebo počúvam dosť výhradne akože americkú hudbu alebo anglickú a je mi to ľúto, lebo častokrát vám nerozumieme. Tak mám teraz tak typickú otázku, keď artista vydá nový album, máš na pláne tour, predpokladám, ako to zatiaľ vychádza, koľko zastávok. Ja mám takú za každým zvláštnu formu tej tour, lebo väčšina interpretov z Čechá na Slovensku idú tour, keď vydajú album hneď. Uh-huh. Teraz podľa tej optiky, podľa toho na stem by som mali tour teraz, že november, december. Ale ja za každým chodím tak, že ten album presne na deň vydám 28.10 a predpredaj a potom 17.11 je predaj a ja idem turku a za každým až od februára. Uh-huh. Ten december ešte nechám tak dobehnúť, január mám každý rok voľno, to cestujem po svete, oddychujem a potom v februári začíname vlastne tú túr. Takže už máme naplánovanú, máme strašne veľa dátumov už buknutých, čo skoro zverejním viacej info. A ideme február, ideme marec, ideme apríl, ideme máj, takže. Tešíš sa? Veľmi sa teším, lebo už ma nebavilo hrávať staré veci, takže som zvedavý, ako budú tie nové šlapať a veľmi sa na to teším. A aké idete zostavička, ide nejaký DJ s tebou? Určite môj dvorný producent na DJ Special Beats. Určite pôjde niekto aj od nás z Kambe Gangu. Plus plánujeme špeciálni hosti, ktorí budú na každej zastávke. Bude to špeciálny stage design, veci svetla a teda. Super. Takže plánujeme všetko. Tanečníci z SDA určite, Hekisek. No tak to dúfam, že nás to zavoláš. Ja sa teda presuniem k tej fashion. Obliekaš sa proste pekne sám, alebo ti niekto radí? Sám. Celý čas sám. A už vôbec tomu neprikladám ani nejakú dôležitosť. Vieš, že to. No však sme si všimli. Díky moc. Sám sa obliekam celý čas. Od začiatku až do konca. Ani na ty ti doma, že prosíte, že toto si na seba nedávaj. Málo kedy sa aj spýtam. Mm-hmm. Niekedy, keď niekde idem, len takže môžem ísť takto. A väčšinou povie, že super, okej, choď. Hej. Málo kedy som vrátený na prezlečený. Hej. Myslím si, že čierna je. Čierna, najlepšia farba. Ja to furt hovorím. Dobre, je nejaký konkrétny kúzok v tvojom šatníku, bez ktorého si nevieš predstaviť ani jeden týždeň alebo deň, čo je proste, že toto fakt musí mať na sebe, že skoro stále? Asi akronym GATE. To mám stále, hoci ktoré. A určite aj nejaké dobré tenisky a neviem, asi toto. Dobre, triediš si niekedy skriňu, že si vyhazuješ staré veci? Ja to robím tak veľmi zvláštne, akože my máme strašne veľa veci. Hej. Tým, že Natálka robí to, čo robí, ja robím to, čo robíme. Strašne veľa veci dostávame, aj strašne veľa veci si kupujem. Čiže ja to nemám kam dávať, čiže často si to triedím. Ale väčšinou to funguje tak, že ak myslíš upratovanie skriňa, takéto veci, to mám nárazové, že
spravím to, dajme tomu, raz za 3 mesiace a potom ďalšie zvyšné 2-3-4 mesiace sa kúkam na ten bordel tam. Mm-hmm. To zasa príde to do tej fázy, že sa naserem, vyhaďžem, upracujem na novo a zasa to tam postupne rozhadzuje a až tam je taký bordel, že zasa naserem a zasa to upracujem. Mm-hmm. Čiže nejak tak nie je to niečo systematické, že každý týždeň si zoradím pravidkom trička, vieš. Jasné. A čo platforma udržateľnosti a podobné zero waste projekty v oblasti mody, či si nejakým spôsobom sa o to zaujímaš, lebo ja som práve na tým napríklad stretla pred mesiacom, alebo kedy to bolo na evente tu vo Foodshope a sme sa o tom bavili a že či aj ty nejakým spôsobom followuješ túto novú voľnu v podstate... Sledujem skrz Naty, sa mi niečo dostane, ale tak maximálne ešte mi prichádzam do kontaktu, tak boli tie párly Adidasy, čo boli vyrobené vlastne z odpadu plastového z oceánov. Ale inak ako keby nemám skúsenosť, že by som si ja niečo také špeciálne kupoval. A nie skôr o to, že kupovať, ale čo skôr robiť s tými vecami, ktoré vytriediš v konečnom dôsledku, že či sa tomu nejako venuješ? Tak buď nejaký slob, alebo nejaký bazár, alebo to, čo úplne nosím, tak to dávam ďalej. Buď do rodiny, alebo známym, nech to vynosia, to alebo do detského domova niekedy, vieš, takže... No, to je mega, to je určite super. No. Rozmýšľal si niekedy nad vlastnou značkou? Alebo... Chvíľku na začiatku, možno nejakom 2014-2015, a to mi trvalo strašne veľa energie, ktorú sa mi nechcelo vynakladať, stále sa mi ani nechce, čiže ja skôr si idem ten merch. Myslím si, že ľudia si to idú asi. Merch je jednoduchšia vec, než robiť vlastnú značku a nemusíš tam nič extra vymýšľať. A ľudia majú ako keby naviazaný kontakt na toho svojho obľúbeného interpreta, podporia aj svojho merču. Čiže tam... A zároveň aj pre teba je to super promo, zároveň. No to aj. Je, to určite to. Čiže nosia potom vlastne moje meno alebo CDčko, Trebiza, tak na chrbte alebo na prsie. Čiže... Dobre, ak sa môžem spýtať, je nejaká suma, ktorú mesačne minieš na oblečenie? A ak áno, tak aká asi to je? Ono sa to líši, ale akože nemám nejaké limity, že by som si dával, že keď sa mi niečo páči a je tam nejaká drahá cenovka, tak si poviem, že už som toľko minul, tento mesiac už nemôžem, toto nemám, ale tým, že dostávam aj veľa vecí zadarmo, aby som si ako keby nemusel kupovať skoro nič, ale napriek tomu strašne veľké peniaze stále minieme na to oblečenie. Tak ja hlavne preferujem akroným, čiže u mňa to väčšinou končí v moje peniaze v kase tejto firmy, ale akože... Čo sa pýtala, že aká najväčšia suma, alebo? Akože, aká priemerná suma, ktorú mesečne minieš na oblečenie? Neviem, dvojku, trojku, ale to je nárazov. Keď kúpujem nejakú kolekciu, čo vyjde, alebo som niekde v nejakom butiku high fashion, tak o mnoho viacej. 5, no, 10, vieš. A moja posledná otázka, kto sa ti páči, ako chodí oblečený? Či niekoho sleduješ, kto vyslovene, že ty tento vole, človek sa fakt dobre obleka? Nesledujem, že absolútne nikoho. A už vôbec nie. Adel je král mody. Jednoznačne. Jediný novinár na Slovensku, ktorý chodí Stone Island, jak na grajnový koncert. Ktorý chodí Spilsy, merčom. Tomu ver, alebo... No, alebo Valve. Strašný frajer. Ale akože nemám nikoho takého, koho by som sledoval nejak, že tento sa dobre oblieka, budem ho sledovať a budem sa inšpirovať. Vôbec. Jasné. Vôbec. Jedine, čo vidím, tak ako Natálka chodí oblečená z domu a takže to jedine. A to sa ti páči? Jasné. Dobre, tak to mi úplne stačí. Super, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držíme palce vo všetkom, čo chceš robiť. Ďakujem. A ďakujeme, že ste nás sledovali. Vidíme sa na budúce. Auto!